Slovo argola pochádza zo španielčiny a znamená kruh alebo prsteň. Má však význam aj v slovenčine. Argola je totiž názov akrobaticko-cirkusovo-tanečno-divadelného zoskupenia, ktoré už poznajú aj na opačnom konci sveta. A dnes ho spoznáte aj vy. Členovia Argoly sú totiž našimi ďalšími dnešnými hostiami a porozpráva sa s nimi Jano Mečiar. Dobrý deň. Ja musím dodať, že toto je len malá časť skupiny Argola, pretože pokiaľ viem, vás je, ako sa hovorí u nás, že ako hadov, tuším 30 alebo také nejaké. No, tak vás predstavím Silvia Poláčková, doktorka Silvia Poláčková, režisérka predstavenia. Vaško Púčik, vy účinkujete ako hlavná postava predstavenia 5. element. A ešte tu máme Matúša, ja to tu mám napísané, Uherčíka, artistu. A ešte tu máme dokonca aj rekvizitu, ktorú použijeme, tá tu nie je náhodou. Čo to teda Argola je? Danka vymenovala, že divadlo, cirkus, tanec, neviem čo všetko spomínala. Čo ste, cirkusanti, divadelníci, tanečníci? Akrobácia. Akrobati. Tak pôvodná idea predtým, ako vznikla Argola, bola práve to, aby sme spojili rôzne žánre do nejakého harmonického celku. A to je vlastne aj našim cieľom, o čo sa snažíme, že práve aj keď to znie tak, že sme všetko a nič, tak ale je to aj zároveň našim cieľom, aby sme spájali divadlo, hudbu, akrobáciu, tanec a iné žánre do jedného celku. A to už vidíme aj na obrazovke za nami, konec koncov bude to aj na televíznych obrazovkách. Spýtam sa, vy ste naozaj, že doktorka, že lekárka, máte titul MUDr, zaoberáte sa takýmito vecami? Tak myslím, že život ponúka rôzne možnosti realizácie. Ja som dostala takúto ponuku od života a využila som ju s radosťou a venujem sa teraz tomuto, ale popri tom aj sa venujem psychiatrii a psychoterapii. Čiže keď majú problémy členovia súboru, tak rovno vedia, za kým majú ísť. Ale nie, to tiež. Áno, niekedy ja teda by som byl podotkol, že na tom scenári, ktorý teda tvorila Silvia, je to cítiť, že to není taký ten typický divadelník, ale že to niekto fundovaný naozaj písal v rámci teda tej psychiatrie a že tá téma je naozaj veľmi zaujímavá. Hovoríme o scenári Vystúpenia 5. element, aby sme to upresnili. Áno, kde sa vôbec Argola dala dokopy? Viem, že vy už fungujete od 2003-2002? Tak nejak. Tak fungujeme už 8. rok a práve vzniklo to práve tým snom spájať rôzne veci a ponúkať možno slovenskému divákovi také žánre, ktoré tu boli ešte úplne neznáme v tej dobe, keď sme vznikli, že som naozaj musela vysvetľovať, čo je to akrobácia na hodváboch, čo sú to siloví akrobati. Teraz už je to také známejšie aj prostredníctvom rôznych súťaží, aj čo sú v vašej televízii, ale v čase, keď sme vznikali, tak naozaj tu nikto nemal ani poňatie. Čiže ste boli priekopníci, dá sa povedať. Dá sa povedať, že áno. O čom je to predstavenie 5. element? Tak predstavenie Argola 5. element... Ale môže rozprávať aj niekto iný pokojne. Môžem aj ja, možno. Je to príbeh o človeku, o hľadaní podstaty bytia, dá sa to aj tak povedať, o hľadaní šťastia, zmyslu života, o hľadaní elementov, ktoré sú súčasťou života každého človeka. Znie to možno trošku komplikovane, ale tak mysticky. Keď nepoviete 5. element, ja vidím Milu Jovič a Brusa Willisa. Toto není náš 5. element. Je to tak divadelne prepracované naozaj, že není to možno až taká ľahká téma, že nie je to nejaký taký ten typický cirkus, že wow a žirafy a šašovia. Je to skôr tak divadelne poňaté predstavenie. Ale sú tam akrobatické vystúpenia, je na čo sa pozerať, určite áno. Mohli by sme sa na to pozrieť aj my teraz, čo vy na to? Matúš je tu na to v bojových farbách, aby nám to predviedol aspoň kúsok z toho, čo sa tu vôbec v týchto obmedzených priestoroch dá predviesť. Matúš, toto je vaše, my sa tuto dáme trošičku nabok. Poďme sa pozrieť aspoň na kúsok z toho, čo pri predstavení... Až sem? Ono to veľký pohyb robí. Aj dobre, tak radšej sa schovajme.
ja som sa spotil, hádam viac ako vy, lebo som videl, ako to okolo tých reflektorov lietalo, okolo tej obrazovky, ale chvala Bohu, prežilo to všetko. Spýtam sa, Matúš, ako sa nazýva táto disciplína? Túto disciplínu by som povedal akrobácia s kockou, alebo dá sa povedať aj žonglovanie s kockou, po anglicky cube spinning. Špeciálny cirkusový odnož, po slovensky povedané. Je to taká alternatívna disciplína, vlastne na A nejakú toto predvádzate na poslednú pódiu v rámci akrobáciu. 5. elementu. Aj toto. Čiže to je len taká drobná časť toho. To je jedna vlastne z tej časti, ktorej sa venujem. Potom sú aj ďalšie disciplíny akrobatické, v ktorých tiež účinkujem. v No rámci dobre, nechám vás vydýchať, lebo sa mi ťažko dýcha spolu s vami. Vy ste toto najprv predvádzali v Južnej Kórei, ak sa nemýlim, tam to tuším malo premiéru, potom ste prešli s tým kus sveta, dokonca na Lige majstrov ste mali nejaké vystúpenie v Grécku? Áno, mali sme možnosť vystupovať aj na Lige majstrov, čo bolo veľmi tiež zaujímavé. Tam sme sa stretli asi 50 umelci. A predtým, než bolo finále, sme robili otvorenie Ligy majstrov. No a na Slovensku čo? Kedy? Tak konečne, Celý svet to videl, Slovensko nie? tak sme radi, že môžeme konečne aj ukázať aj našim slovenským divákom, kamarátom a rodinám naše výstupy, našu prácu a budú nás možnosť mať vidieť v januári v Bratislave. No to som zvedavý, rozhodne sa bude na čo pozerať už len z toho kúsku, ktorý sme tu videli. Všetkým vám ďakujem za návštevu štúdiu, držím palce. Danka, poďme teraz do reálneho sveta trošku. Ďakujeme za návštevu.